Šimečková mama je iba špička ľadovca obrovskej rozkrádacej mašinérie, do ktorej je zapojené celé progresívne Slovensko. Najprv sa Šimečka bránil, že sú to len nejaké výmysly Roberta Fica. Potom sa zistili nejaké nové veci a Šimečka povedal, že no, tu bude asi nejaký omyl účtovnícky. A potom sa zistili nejaké ďalšie veci, napríklad tie sfalšované faktúry a Šimečka začal hovoriť, že no, že dobre, že asi tam boli nejaké podvody, ale to celé urobila tá Puková. A furt vlastne menia tie verzie. A potom už vlastne bol ich jediný argument to, že no dobre, ale že to je moja mama a ona nemá s progresívnym Slovenskom nič spoločné. Ale potom vyšli na návod tie veci okolo Jaurovej a to, že platila Šimečkový telefón a to, že mu poslala peniaze. A vlastne stále sú v tom hlbšie a hlbšie a hlbšie. Ja si myslím, že títo ľudia sú tak pyšní, majú tak obrovské ego, že oni radšej umrú, ako keby si mali priznať, že ja som urobil niečo zlé. Šimečka radšej nechá celú tú stranu skrachovať a zhniť a radšej tam ďalej pustí Fica, nechá PSK zlyhať, ako by si mal priznať, že moja rodina urobila niečo nečestné.